Cesta ku prirodzenej kráse sa začína čistou, zdravou pleťou a cesta ku čistej, zdravej pleti sa začína prírodou. Spoločnosť Forever Living Products je už 30 rokov lídrom v objavovaní a zdokonaľovaní prírodných produktov pre jemnejšiu, hladšiu a krajšiu pleť. A práve sme našli ďalší zdroj krásy. Aloe pozor, urob miesto avokádu. Predstavujeme nové mydlo na tvár a telo s avokádom od Forever Living Products. Avokádové mydlo na tvár a telo vyrobené zo 100% čistého avokádového oleja miluje vašu pokožku, zvlhčuje ju a čistí. Má prirodzené omladzujúce účinky tohoto úžasného ovocia. Avokádové mydlo na tvár a telo je určené pre všetky typy pleti. Jemne a bez dráždenia čistí mastnú pleť, póry udržiava čisté a zdravé. Suchú, citlivú pleť rýchlo zjemní a prenikne do hĺbky, aby ju vyživovalo a zvlhčovalo. Vďaka svojim prirodzeným vlastnostiam je čisté avokádo dokonalou výživou pre vašu pleť. Je bohatým zdrojom vitamínov A, B, D, E, ktoré sú pre zdravú pokožku nenahraditeľné. Je bohaté na draslík, vďaka ktorému sa tieto vitamíny rýchlo a rovnomerne dostanú aj do najhlbších vrstiev vašej pokožky, čím ju dokonale čistí a zvlhčuje. Avokádo má vysoký obsah mononenasýtených mastných kyselín, ktoré pomáhajú zjemňovať a revitalizovať drsnú, suchú alebo starnúcu pleť. Má antioxidačné a hojivé vlastnosti, pomáha stimulovať kolagén, udržiava elasticitu a pomáha poškodenej alebo problematickej pleti. A pretože má avokádové mydlo na tvár a telo zľahčujúce a čistiace účinky, pôsobí aj dlho po kúpeli. Toto obohatené čistiace mydlo obsahuje okrem avokáda aj voňavú pripomienku prírodného citrusu, ktorý pomáha udržiavať vašu pleť hladkú a hebkú počas celého dňa. Krásna pleť je čistá, zdravá, dobre vyživovaná. Doprajte jej to, po čom prahne. Čisté avokádo v avokádovom mydle na tvár a telo od spoločnosti Forever Living Products.